Ahoj, všetci milovníci čokolády. Dnes mám pre vás niečo naozaj výnimočné. Náš drahý čokoládový Emil má totiž veľký sen. Túži otvoriť si vlastnú čokoládovú dielňu, kde by mohol tvoriť tie najchutnejšie a najkvalitnejšie čokoládové dobroty. Na to však potrebuje aj vašu pomoc. Emil už roky pracuje s čokoládou, skúša rôzne chute a postupy. Jeho nadšenie a odhodlanie sú neskutočné. Predstavte si, že by ste mohli byť súčasťou tohto sladkého sna. Podporte Emilovú čokoládovú dielňu a pomôžte mu priniesť do sveta ešte viac úžasných čokoládových výtvorov. Vaša podpora môže preňho znamenať nový stroj, lepšie suroviny do vlastný priestor na tvorenie. A čo z toho budete mať vy? Okrem dobrého pocitu, že ste pomohli talentovanému človeku, sa môžete tešiť na exkluzívne čokoládové špeciality, ktoré Emil vytvorí len pre vás. Len si to predstavte, doma budete mať jedinečné čokolády, aké nemá nikto iný. Ak chcete podporiť Emilov sen, kliknite na odkaz v popise tohto videa. Spoločne môžeme Emilovi pomôcť dosiahnuť jeho cieľ. Vďaka vám môže Emil pokračovať v tom, čo tak miluje, a my všetci budeme mať o dôvod viac usmiať sa pri každom sladkom čokoládovom súste. Tak neváhajte a podporte Emilovú čokoládovú dielňu ešte dnes. Ďakujeme za vašu podporu a lásku k čokoláde. Spoločne dokážeme veľké veci. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a zdieľať toto video s ďalšími čokoládovými nadšencami. Prajem vám sladký deň.